Zdravím vás pri tomto novom videu. Jo. Dnešnom videu mám veľmi cool shot, pretože ma strašne bolí hrdlo, župan, ktorý ani nie je môj, a čiapku. Jo. Dnešné video bude taká sketch, ktorej vám ukážem chorých ľudí, teda mňa ako chorého človeka. Jo. A v dnešné video sa pokúsim vlastne sformulovať do trošku vtipných situácií z toho, aké to je, keď ste chorí. Snáď sa vám video bude páčiť a poďme si pustiť tú sketch. Jo. No. Prosím ťa, donesieš mi čaj? Čaj. Ok, donesiem ti čaj. O, a ešte... Donesieš mi nejaké jedlo, prosím? Dobre. O, a ešte... Máš to bude. O, bude dobrá, ok. O, bude dobrá, ok. O, bude dobrá, ok. Majko, prosím ťa, skoro nič ti není. Na čo ti budú také veci? Ale ja som chorý. Vidíš? Donesiem ti ten čaj, dobre? Pane Bože, ono to už je skoro večnosť. Ja som zatvorený v tomto dome už strašne dlho dobu. Mami, moja koža už skoro úplne biela. Už nikdy neuvidím denné svetlo. Som prekletý v tomto dome a navždy zatvorený. Majko, prosím ťa, však si doma 6 minút a 66 sekúnd. A, aha. Bože, ja umieram. Ja umrem. Ja som tak chorý, ja za chvíľku zomrem. Nechcem ani vidieť, ako vyzerám. Ja vážne zomrem. Do chorobu. Čo? Majko, prosím ťa, však máš iba chrípku. No, vlastne. OK, we are saved. Uha. No ty kokos, v mojom nose sa práve odohráva 3. svetová vojna. A v mojom krku tancuje Donald Trump. Donald Trump sa rozhodol vyskočiť von. Rodina, ste niekto doma? Haló? Prosím, som smedný, potrebujem čaj. Čo si človek neurobí sám? Ja som chcel iba jeden čaj. Mami? Mami? Je čas na to vygoogliť moju chorobu. Je mi zle, bolí ma hlava, mám doma psa, ja som pes. Čo to sú príznaky? Už zase. Mami, mám zase rakovinu. To bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám video páčil, môžete dať like, koment, napísať mi, čo sa vám najviac páčilo z tohto videa. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videu a zatiaľ skoré uzdravenie, ahoj. V predaji je taktiež môj merch, ktorý môžete nájsť v popisku videa, takže ak chcete niekomu robiť radosť na Vianoce alebo sebe napríklad, tak dáte link v popisku videa. To je všetko, majte sa zatiaľ krásne, ahoj. Čo je, Maňa? Mami, prosím ťa, sadni si sem. Ale prosím ťa, tu máš ovládače, pusti si spotrebiče. Ja mám prácu, ja nemám na teba vôbec ani nervy, ani nič.